Prestaňte do ryti klamať. Prestaňte do ryti klamať túto verejnosť. Vy. Základný a dlhodobý problém Roberta Fica je alkohol a korupcia. Snaží sa to všemožne prekrývať, ale nedarí sa. Ak by prestal chľastať alkohol, možno by mal inú optiku na život bežného človeka v krajine. Čo by asi povedal psychiater na jeho vystúpenie v parlamente? Som presvedčený, že jeho tvár, mimika prezrádza nenávisť, zlobu, agresivitu, bezradnosť, strach, ale aj zúfalstvo. To sú všetko negatívne emócie, ktoré sa bez odbornej pomoci nedajú zvládnuť. Alkohol postavenie premiéra iba komplikuje a Slovensko s Robertom Ficom degeneruje v sociálnej, ekonomickej aj politickej oblasti. Zdá sa, že niektorí poslanci okrem alkoholu pravdepodobne používajú halucinogénne látky, ktoré spôsobujú hnilobu mozgu a mozog stráca schopnosť reálne posúdiť bežné situácie. Robert Fico, ja si myslím, že je v politike gentleman a gran. Ani neporovnávajme nášho pána premiéra, ktorý je politikom svetového rozmeru, ktorý robí politiku na všetky svetové strany. Robert Fico je kópiou prvého komunistického prezidenta v Československu Klementa Gottwalda. Ten mal tiež zdravotné problémy so srdcom a lieky kombinoval s alkoholom a ženami. Robert Fico kráča v šľapajach alkoholikov, ako bol Stalin, Brežnev alebo Jelcin. Samozrejme, že do tejto skupiny patrí aj Ficov priateľ a bývalý prezident Českej republiky Miloš Zeman. Všetci títo alkoholici majú jedno spoločné, obdiv k zločineckej komunistickej ideológii. Korupcia na Slovensku je oveľa zložitejšia a komplikovanejšia ako Ficov alkoholizmus. Kradlo sa a korumpovalo za každej vlády, ale za Ficových vlád korupcia nabrala obľudné rozmery. Robert Fico je štvrtýkrát premiérom, ale za všetky jeho neúspechy a kauzy sú podľa neho zodpovední bývalí premiéri a novinári. Momentálne je aktuálna kauza guvernéra Národnej banky Petra Kažimíra, ktorý zastával funkciu ministra financií za vlády Roberta Fica. Partnerka Petra Kažimíra Katarína Korecká si kúpila vilu vo Francúzsku za 1,5 milióna eur. Peniaze si požičala pred 10 rokmi od cyperskej schránkovej firmy, ktoré dodnes nevrátila. Tieto peniaze pochádzajú od známeho smeráckeho oligarchu Jozefa Brhela, ktorý bol napojený na štátny rozpočet a od štátu dostal milióny za svoje zákazky. Tých 1,5 milióna eur boli pravdepodobne provízia za predražené štátne zákazky od Jozefa Brhela. Takže každý jeden občan prispel na vilu pre Petra Kažimíra a jeho partnerku. Celú túto kauzu odhalili novinári, ktorí pôsobia v investigatívnom centre Jána Kuciaka. Novinár Ján Kuciak odhaľoval takéto kauzy a preto ho politickí oligarchovia dali zavraždiť aj s jeho snúbenicou. Toto je iba jeden ukážkový príklad, ako z mnohých politikov a ich príbuzných sa stali milionári. Nevlastním v zahraničí žiadnu nehnuteľnosť. Priamo ani nepriamo. Skrátka nevlastním. Tento naratív šikovne rozohrajú médiá. Robert Fico neustále útočí na novinárov a snaží sa presvedčiť verejnosť, že novinári sú to najhoršie zlo v spoločnosti. Ale každý súdny, kritický a rozhľadený človek chápe, že to najväčšie zlo na Slovensku je Robert Fico a jeho mafia.